Môžem? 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 Hej. No. Dramatický pohľad za ja. Polystyren. Flexa. Zúfalstvo. Stres. Práca. To je všetko. Veľa roboty. No čo mám napríklad, tak kopec roboty okolo toho. Kopec roboty, komunikácia s ľuďmi, hádky, spory, ale je klady, tam sú samozrejme, ale tak veľa roboty, lebo tu nemá produkciu v podstate, že o produkciu sme prišli, skôr nezačala. Keď sa vám pozriete, kostýmy, masky, veľká babka, draka. No hlavne tá ťažká práca, ktorá tomu predchádzala a dúfam, že ten výsledok bude stať za to, aby tí ľudia, čo si to odpracovali, potom mali z toho dobrý pocit. Tak určite je to spolupráca troch škôl, ktoré sme zúčastnené na tomto projekte. Veľký projekt, myslím, že taký veľký sme tu ešte nemali. Prebieha v podstate už celý školský rok. A samozrejme Šarkan, ten náš veľký chlapík, ktorý bude vystupovať. Spolupráca našich dielní a detí, ktoré študujú na škole, a myslím si, že to je ďalšia skúsenosť, ktorá posunie tých študentov ďalej, a verím, že táto spolupráca bude naďalej pokračovať. Tá konštrukcia a technológia je v tomto prípade dosť komplikovaná zložka, čo oni nikdy nerobili. Takže bolo to zaujímavé im pri tom pomáhať, samozrejme. Šarkaň, drak, skutočne veľmi vďačná téma pre každého jedného výtvarníka, lebo mu môže prišiť čokoľvek, čo ho len napadne. Bolo treba obliecť draka, čo som ja robila prvý raz, obliekala draka. Väčšinou sa obliekajú nejaké celebrity, ale Šarkaň je možno tiež celebrita. Takže sme spolu s našimi študentami obliekali draka. Drak. Bolo to ťažké, ale dá sa to teraz, to už vidno, že sa to dá. Pre mňa osobne to je výzva, akože urobiť z ničoho niečo, to je fakt. To som stále tužila robiť kostýmy, aj Barbie, keď som šila, aj plavky, aj vtedy som vymýšľala. Projekt, do ktorého som sa dostala celkom náhodou, a je to sranda, aj keď robím veci, na ktoré som sa vôbec neupísala. Keby som nevedel o tom, tak by ma napadol nejaký šľachtic a vybavil by som niečo také ako Kukura vo filme Deváté srdce, tam bol taký alchymista, kúzelník, tak možno toto. Je to skúsenosť, je, ktorá nám niečo určite dala do života, a to niečo ešte nevieme, že čo asi. Ja chápam, sú ľudia, ktorí si prešli prvou, druhou svetovou, možno aj treťou už, no to nevieme. A sú ľudia, ktorí si prešli Šarkaň. Tak. Teraz už niečo veľmi konkrétne a dobré. Veľko lepé by som povedal, väčšie ako sa zdá na prvý pohľad. Určite výzva, príležitosť spojiť viacero svetov. Čo sa týka našich hercov, pre nich je to príležitosť zahrať si niečo iné. Iná forma divadla, nie taká tradičná ako tie kamenné divadla a také hry, čo skúšajú v rámci školy, ale zase niečo iné sa mohli priučiť, pričuchnúť k inému remeslu. Čo mi napadne, keď sa povie Šarkaň? Drak! Ako prvé mi napadne krásne študentské predstavenie, o ktoré sa už dlhší čas snažíme, a veľmi nás to baví. Deti v tom uvidia mágiu, uvidia draka, budú sa báť, možno sa nebudú báť, budú prekvapení. Ale aj drina, samozrejme, bez práce nie sú koláče, takže... Ja hrám zadok draka. Som spotená celý čas. Je to makačka, ale som rada, že som v tomto projekte a páči sa mi to. A to divadelné predstavenie končí dobre? Podľa toho, z akého pohľadu sa na to pozeráte. Ako pre nás skončí dobre, hej. My sme vyhrali. My sme vyhrali, no. Pre mňa tiež skončí dobre, lebo to skončí, takže... takže tak. Ja síce som obmedzený, ale ako jediný v tejto hre asi nie som obmedzenec. Čo mi napadne. No drina to je, ale tešíme sa na potlesk.